No tak dneska by sme si predstavili nabíjačku eCharger 458 Duo, čo je dvojkanálová vysokovýkonná nabíjačka o výkone 2200 W, ktorú mám pripojenú k napájacemu zdroju jednosmer napätia S-Charger o výkone 1200 W. Boli to pomerne drahé záležitosti. Táto nabíjačka mi prišla z Estónska. Stala 431 € a tento napájací zdroj S-Charger 1200 mi prišiel z Čiech a tiež stál nejakých 350 €. Teraz si ukážeme zapojenie na obidva kanály. Takže zapneme si napájací zdroj. Dáme do činnosti nabíjačku, rozsvieti sa nám displej a uvidíme tu dva kanály. Prvý kanál, kde je zapojený tento prvý akumulátor, kde mám pripojené teplotné čidlo a zároveň mám pripojený konektor, ktorý nám meria vnútorný odpor tohto akumulátora. Máme tu potom silové vodiče, keď budeme viesť vyvíjací prúd. To isté máme na druhom kanáli, kde máme pripojený akumulátor s teplotným čidlom, silové vodiče a zároveň tieto vodiče na meranie vnútorného odporu. Takže v základnom nastavení si zapneme prvý kanál, opýta sa nám, aký typ batérie chceme. Dáme si litium-ionové, potvrdíme. Potom dáme si, že to chceme vybíjať prúdom. Tuto, potvrdíme, vybíjanie. Máme 2 A, potvrdíme. Vrátime sa naspäť. Dáme nahrať. Vybiť. Áno. Zapli sme si prvý kanál. Ideme do druhého kanálu. Urobíme to isté. Chceme litium-ionové batérie. Teraz to chceme vybíjať prúdom. Prejdeme si do vybíjania. Potvrdíme 2 A. Ideme naspäť. Nahráme to. Save. Nahrať. Vybiť. Áno. A teraz dochádza k vybíjaniu dvoch akumulátorov cez dve kanály. Čo tu môžeme vidieť? V prvom kanáli vybíjanie prúdom 2 A, to isté aj v druhom kanáli. Ďalej napätie na batérii 4,05 V, 4,05, vybíjací prúd 2 A. No a máme tu ešte hodnotu kapacita 31 mAh, 14 mAh. Pozrieme sa dole. Napätie na článku. A teraz si pozrieme, koľko máme vnútorný odpor. Na prvom kanále, na prvom akumulátore 25,4 mOh. Pozrieme sa na druhý kanál, na druhý akumulátor. A tu máme 19 mOh. Pre rozšírenie údajov stlačíme na prvom a druhom kanále tlačítko a vidíme výkon 8 W. Máme tu minimálne napätie, kedy sa nám to odpojí 2,7 V. Tu máme hodnotu 11 V a maximálnu teplotu, pri ktorom sa vypína, je 70 stupňov. To isté máme aj v druhom kanále. Takže tu máme jednotlivé údaje o tom, ako nám nabíjačka cez dva kanály vybíja prúdom tieto akumulátory. Pozrieme sa naspäť na hodnotu napätia na tomto článku 4,06 na druhom kanáli. Pozrieme sa na hodnotu napätia na prvý kanál. To máme tuto 4,05. Ďalej sa pozrieme na hodnotu vnútorných odporov.
na prvom kanáli, na druhom kanáli. Ešte raz si pozrieme celú tabuľku v prvom a druhom kanáli jednotlivé hodnoty. Takže to bolo k nabíjačke, k nastaveniu vybíjacieho prúdu a k činnosti dvoch kanálov.